Čaute, takže vyrážame do krásnej Barcelony. Paňocinka vyspinkaná, krásna ako vždy. Takže sledujte nás na cestách, bude to super, bude to zábava a budem sa vám snažiť rozdávať celú cestu. Tak zážitkovo, ako to vidíme my cestovatelia. Dorazili sme do Bratislavy a maminka rieši akurát Uber rieši. Čo riešiš? Áno, lebo... Maminka rieši Uber. Ďakujeme našim kamarátom z ARS servisu, že sme si tu mohli nechať autičko pod kamerami na týždeň. Takže pokračujeme v ceste, príde nám Uber a ideme na letisko. Tak, ušla nám hodinka, maminka si dala prosecco, ja som si dal pivečko s becherovkou a už nás čaká lietadielko. Cestujeme s vizérom, veríme, že to dobre dopadne a docestujeme zdraví a šťastní. Na palube fajčenie, vrátanie elektronických cigariet a vejpovanie a takisto nabíjanie vašich elektronických zariadení používaním externých nabíjačiek je prísne zakázané počas celého letu. Ďakujeme za... Máme také dobré miestečko, že máme viacej priestoru na nohy. Pozrite sa, že ani ma to netlačí, takže ideme si užiť let a veríme, že šťastne pristaneme. Pristávame v Barcelone, Maňoci sa bojí. Čurať, to už vieme. No šťastne sme pristáli v Barcelone. Takže už sme hladní aj trošičku. Zatiaľ nevieme, aké je počasie. Letisko vyzerá super. Všade sa jedla, už tam bolo gift shop Barcelona. Takže pokračujeme do mesta a znova sa prihlásime. Ja aj pásy. Pípa, to nemám pásy, jak na Slovensku. Dobre. Opa. Tak, sedíme v Uberi. Ideme na hotel. Aňoci, bála si sa? Aňoci sa veľmi bála. Sme na zemi, takže sa zatiaľ presúvame. Za chvíľku dorazíme do cieľa. Zložíme si kufre, pôjdeme do mesta. Už sme hladní, takže namierime, dáme si nejaké dobré antipasty. Podľa mňa, čo si dáme k tomu ešte? Dáme si Aperol Spritz. A ideme ďalej, takže počasie je celkom fajn, ako u nás na Slovensku. Môže byť koľko, 31 stupňov približne. Takže pán si zapol hudbu, veľa ma nebudete počuť. Takže cestujeme.
Prišli sme na trh. Pozrite sa, aký výber mesa tu je. Šunky. Milión ľudí. Trošku sme sa aj prekvapili, lebo to Španielsko na prvý pohľad bolo taká cigánska dedina. Ale čím ideme hlbšie, kde sú turisti, je to celkom fajn. Číha. Majú poriadne vecičky. Ideme ďalej. Ideme vybrať, kde budeme dneska obedovať, alebo si niečo dať pod zub. Aj toto vyzerá dobre. Tu ti upečú čerstvo, sadneš si, vyberie si, čo chceš jesť a môžeš papať. Ideme si dať takéto kornútky plnené. Saláma, oliví. No, zobrali sme si takéto klobásky. Maminka si dala šumčičku so syrom. Dobre? Pecka. Môže byť. Ovocíčko, pozrite sa. Máte riadny výber jedál. Jeden holak. Vie si dať aj čerstvé ostrigy. Maminka nechce si dať čerstvé ostrigy. Ja si dám takéto burrito, kuracie. K tomu si dám carbonara onion. Thank you. Čo máš? Morské. Dobré sú? Zohrievané. Zohrievané. Dobre. Jahody, viete si tu kúpiť všetko, čo vám chcete. Aj tu máte to jahody. Kinder Bueno jahody. Obtečené čokoládou. Je to tu strašné. Milión ľudí, podľa mňa ma ani nepočujete. Tak. Ja som si zobral takéto kuracie burrito. Idem to teraz ochutnať. Všade ľudia hovoria, že treba si dávať pozor na peňaženku, lebo je to katastrofa. To je slávny trh, tu si dávame obedík. Kuracie burrito. Katastrofa, Plačenica. Milión ľudí. Tu je vzduch. Čože? Keď majú klaustrofóbiu, nech sa ani nechodia. No. Bo dopadnú jak ja. Tak napapáme sa a pokračujeme ďalej. Teraz. Nejaké hlavné námestie. Plaza Katalónia. Dúfam, že sme úplne... No. Nevieme, kde sme. Blúdime po týchto uličkách. Dobre sme. No, tak 10 minút a sme tam. Jo. Nachádzame sa na námestí Real, ktoré je súčasťou gotickej štvrte Barcelóny. Taká veľká zaujímavosť, že táto štvrť vznikla v rokoch 1900. V roku 1835 na tomto mieste stál kláštor Santa Madrona, ktorý bol následne zbúraný. A ešte taká posledná pikoška, ktorú by som tu možno povedal, že mladý Antonino Gaudí tu na tomto mieste dostal v podstate prvú svoju životnú zákazku. Keď sa pozriete na túto lampu, tak to je asi jeho prvé dielo, ktoré vytvoril v meste Barcelona.
A tu za mnou je v podstate fontána. Na tejto fontáne malo vzniknúť pôvodne socha 7. Ferdinanda, vtedajšieho kráľa, ale nakoniec tu postavili sochu 3 Grácií. Je to veľmi pekné námestie, oplatí sa sem prísť a celé si to užiť. Sadli sme si do jedného podniku, ale mohli by byť trošku teplejšie, lebo málo sa potíme. Maminka sa nepotí, maminka sa má dobre. No, v angličtine to nemajú, takže nerozumieme, čo si objednáme, ale tak zoberieme si pivo, jednu Coca-Colu. Takže sme sa napapali na tom tapase. Zonia leje, celý som mokrý. Ale nádherné námestie, pozrite sa na to. Krása. Úplne krásne, nádherné. Má to svoju atmosféru. My sme sa rozhodli, že tu si niečo dáme. No, na trhu sme sa statočne najedli. Zo mňa leje. Teraz sme si dali jednu kolu, lebo musím sa trošičku z toho vygrgať. Ako by si sa odnotila viac? Pre mňa trauma. Trauma, veľa ľudí. Veľa ľudí, ale dobre tam bolo. Máte tam obrovský výber ovocia, obrovský výber všelijakých výrobkov z lískového cesta, šunky, salámy, takže oplatí sa tam určite vybehnúť. My to zalejeme teraz kolou a ideme sa ďalej popozerať, čo všetko tu nás ešte nájde. Maminka, čo si kúpila? Zara nemusí či nesmie chýbať, že? A teraz ideme do môjho obchodu. No, takto sa tu máme v Barcelone, na hoteli Leonardo, na rooftope. Jopa, na zdravie. Takže, na zdravie aj vám, trošku som to vylial. Celý deň sme pochodili Barcelonu, najedli sme sa, prešli sme neviem koľko kilometrov. Thank you. Zo pár kilometrov sme aj prešli. Ešte nejaké chrumky nám doniesol pánko. Tu vidíte bazénik na streche. Takže ideme užívať a o malú chvíľku pôjdeme do Carnal Steakhouse. Je to jeden zo 101 top steakhouseov na svete. Tak sme zvedaví, že ako nám bude chutiť večera, ale verím, že to bude super. Maminko, oddychuješ? Všade sú samé decká, čo? Kúrnik šopa. Objednali sme si Uber asi pred 30 minútami do Carnal Steakhouse, ale žiaľ, pán vodič nás nenašiel, alebo respektíve netrafil včas a rezervácia nám plynie. Musíme doraziť, takže sme sa vybrali pešo. Píše nám to navigácia 25 minút, takže chodíme cez cestičky, uličky. Bralo nás to aj cez také miesta, kde sme nechceli prejsť. Takže už sme sa na večer nechceli spotiť, ale budeme nútení, nevadí, o to lepšia bude večera. Teraz som sa sprchoval, začínam sa už potiť. Aňoci, ty sa nepotíš. Maminka sa nepotí, ona má dobré tričko. Vetrajú sa cecky. Ale dostali sme zelenú vlnu. Bicykle by sme si mohli zobrať, takéto červené, ale kašleme na to. Navigácia nám píše ešte nejakých 900 metrov. Svet sa asi pomýlil aj v Barcelóne a rovno vám aj ukážem prečo. Nech sa páči. To je krása. Čože? No. Ideme doprava kameru, nenápadne.
Takže bílá amálka všade. Všade nejaké šemále. Šemálky. Podobné stvorenička. No, Tak sme to stihli. stihli sme to. Takže, ako vidíte, sme na správnom mieste. Tak toto tu vyzerá. A hneď si sadneme, poď ešte. Toto vám chcem ukázať. Tu sú ďalšie mästská. Krásne vyzreté, tak jak majú byť. A toto je to hlavné. Ocenenie. To znamená, už viac rokov za sebou získali 92. miesto vo svetovom ocenení. Takže ideme na to. No. Môžeš ísť do oka. Ješkové oči a sme tu. Pozrieme si nejaké vínečko. No, majú tu aj za 3900 fľašku, aj za 30. Takže niečo si vyberieme. Neviem, ktorý stejček si dáme, ale vyskúšame asi toto. 150 dní vyzretý steak. Sú aj klasické, ale to suché zrenie má niečo do seba. Babinka, komu píšeš? Píšem mojej rodine. No, na začiatok sme dostali takéto zelené fazulky. Sú veľmi dobré ináč. Treba to tak rozísť. Zahodíš. Tu sme si objednali takú veľkú kajpiriňu, obrovskú rodinnú. A už čakáme na mäsko. Carpaccio, jak sa patrí. Ako sa to má papať? Ukáž mi to. No, otestujeme. Čo na to povieš? Môže byť? No, idem na to, položím telefón. Testujeme aj my, takže pozerajte to. Tesko, jednočko. Nemá chybu. Je k tomu takýto keksík nejaký. Toto je chlieb. Každopádne to chutné. Priniesli nám jedlíčko. Zemiačiky. Sladký zemiak. Stejčik, ako sa patrí. Úplne najvyššia kvalita. Šalátik, maminka, steak, maminka, steak. Ideme na to. Maminka, čo povieš? Večera? Môže byť? Pravda je taká, že už nevládzeme. Mäsko sa nám ešte opeká, ale my už sme pomaly, ale je to jasný. Tak, večera dokonaná, ale bohužiaľ steak vyhráva, pretože sme čo? Nevládzem. Plný. Ja v 9. mesiaci a no, môžeme ísť pešikovať na izbu. Čaute. Stelke než nejde. Tam shopping. Oddychujeme. Maminka sa spíkala. No, dobré ránko. Zobudili sme sa. Maminka si už varí kávičku. Takže takúto izbičku máme. To som vám včera ešte neukázal. Takže izbička super. A pozrieme si ešte aj výhľad z izby. Nemáme výhľad na ulicu,
máme výhľad. Takže dáme si do poriadku. Vybehneme niekam na raňajky. A dnes máme naplánované Sagrada Familiu a ideme si pozrieť Güell Park, samozrejme. Po ceste sa chceme najesť. Ja som si vyhliadol Fast Burger. Je to v podstate najobľúbenejšia burgeráreň Dua Lipy. Má dobré recenzie. Takže vyskúšame a povieme, či je to tak. Maminka má kávičku v posteli. Čo budeme dneska robiť? Chodiť veľa. Ideme do Sagrada Familia, potom neviem ešte kam a jesť a tak ešte skoro ráno, ešte ma nechaj. Dobre, dosť ešte 7 minút. No, díky. Vydali sme sa na cestu na Sagrada Familiu. Znova sme si chceli objednať Uber, ale už znova nespravíme tú istú chybu, že nás v podstate šofér nenájde, takže ideme nakoniec La Rambly. Pozrite sa, La Rambla, to je to v podstate, ukážem vám to. To je ako hlavné námestie, respektíve také lukratívnejšie námestie v časti Barcelony. By som povedal, že to je v podstate ako Václavské námestie v Prahe. Je to rozbité zatiaľ, čiže sú tu dopravné kolapsy, ale keď tu dostávajú, ja si myslím, že bude to pekné. A na druhej strane strašne veľa ľudí na tom pracuje, takže podľa mňa to budú mať hotové čoskoro. Aminka zase telefónne domov, s kým si volá? Inkognito. Takže prerábajú aj toto námestie. Tam je jeden veľký nákupák vpredu. Tam v tom nákupáku bolo celkom fajn včera. Je tam veľa vecí, naozaj okuliare, kozmetika, všelijaké šperky, ženy si tam prídu na svoje. Ale ešte všetko je uspaté, takže ani teraz nie sú otvorené. O 10. všetko otvára. Čakáme na Uber momentálne, mal by doraziť za nejaké 3 minúty. A pokračujeme na Sagrada Familiu. Nádhera. Pozrite sa na to. Obrovské niečo. O 12. máme rezerváciu, takže o 12. vám to celé pekne ukážeme, ako to znútra vyzerá. Teraz si tu nájdeme nejakú malú kaviarničku. Aha, tam moja maminka. A ideme si dať nejakú kávičku. Vybrala si miesto? Dobre. 365 sa volá? Kaviareň. Aha. 365 na Slovensku končí, ale my v 365 začíname. Kapučínko. Croissantík. Ja som chcel, že také maličké, nech mi maminka donesie. Malé si chcel. Maličké. S kávičkou. Vyzerá to náš fajn. To je jak tá slnka, že som mala včera na to. Dobrá šunčička. Je to fajn. Dám ešte jeden croissantík po kávičke. Ten KitKatový ochutnám. Sú tu bombové veci. Sandvičíky. Všelijaké. Dobre. No. Nakoniec som si dal takýto syrový croissant. Ochutnáme, čo to s nami spraví. Dá si? Nie, ďakujem. Nedá si. Tak si dám ja. Vyzerá dobre. Môže byť. Pozrite sa na tú krásu.
Trošku zmiešná chládok, tu sa dá schladiť. Taký krásny park. Maličké jazierko. Je to veľmi pekné. Prejdeme sa tu, počkáme do 12. a pozrieme si kostol. Tlačenka jak svinia za tieto zábery. Ľudia sú jak totálne ovce. Úplne, že Japoncov už ani nekomentujem. A nemeckí turisti, to je čistá katastrofa. Ale tak sme sa pretlačili aj my. No. Tu je sorry, tam je sorry. No, obsadili sme si dobré miestečko. Hneď pri... Pivo si prosím, áno. Hneď pri Sagrada Family. Pozrite sa. Krása. Máme aj osobnú ochránku oproti, takže čakáme. Máme ešte nejakých 25-30 minút a ideme. Zatiaľ sa kocháme výhľadom. Naozaj krásne. No. Prebiehajú aktuálne nejaké protesty kvôli solidarite, neviem presne kvôli čomu, ale no, uvidíme, čo toto bude. Prišli sme do suveníru, toto ma zarazilo. Absint 89,9%. Potom tu máte 80-ky, 50-ky, 85-ky. No čo vám poviem? Potom rovno na pohotovosť. Maminka si bola kúpiť nejaký šál na seba, aby nás z kláštora nevykázali. Lamin Jamal, dneska hit. Všade Lamin Jamal, či jak sa volá. Takže pekný obchodík. Krása. Tak svieti slniečko cez tie okná, cez ten vitráž, neskutočné. Sadli sme si v kostole Sagrada Familia. Kostol Sagrada Familia zvonka, keď sa ňa pozrete, má 3 rôzne fasády. Fasáda utrpenia, fasáda narodenia a fasáda slávy. Takže je to najstarší katolícky kostol na svete, ktorý momentálne je ešte stále nedostávaný. Už 140 rokov ho vyše stavajú, ale je to jeden z najvyšších kostolov na svete. Má 172,5 metra do výšky a je to niečo naozaj obrovské, monumentálne. Je to dielo Gaudiho, takisto. Gaudi ako taký 40 rokov samostatne pracoval na tomto diele a 40 rokov svojho života tomuto celému obetoval, ale žiaľ to sa mu nepodarilo v podstate dostavať toto dielo. A taká posledná zaujímavosť, že samotný Gaudi leží tu a odpočíva v tejto krypte pod bazilikou, respektíve pod týmto kostolom. Na tomto mieste vyrábajú a vymýšľajú v podstate, akým spôsobom dostavať jednotlivé časti. Si to spravia cez 3D modely a následne, keď im to tam zapasuje, tak to vyrabia v životnej veľkosti. No, pešíkujeme smerom na Glen Park. Takže mal som naplánované, že ochutnáme dneska ten Festburger
ale je to úplne iným smerom, takže podľa mňa to necháme možno na zajtra. Takže máme to nejaké 3 km pešo hore kopcom po týchto všelijakých uličkách. Naplánované to máme tak, že za 300-400 metrov nájdeme nejakú kaviareň, kde je trošku prievan, tapas. Dáme si kávičku, možno nejaké prosečko alebo vínko, keď budú mať. Oddychneme si, pokračujeme ďalej. Dneska si maminka vybrala. Neviem, čo som si vybrala, ale vyzerá to dobre. Je to taký výber šuniek, syr a paradajkový chlebík. Paradajkový chlebíček. Celkom to vyzerá dobre. Poďme koštovať. Môže byť. No, cítime sa jak v San Francisku. Jak keď sme na motorkách išli, poď maminka. Mamina už nemôže. Ale aj tam odparkované motorky, auta. Na videu to nevidíte, ale riadne stúpanie. Takže ideme ku Güell Parku. Síce máme rezerváciu len na 6, teraz máme 3 hodiny. Ale veríme, že mám zastaviť? Neviem, počkaj. Ale verím, že tú rezerváciu nám pustia možno aj skôr a dostaneme sa do Güell Parku. Keď nie, tak zase vyhrá pivo a čakáme ďalšiu hodinku. Ale tak budíš. Prišli sme do jedného obchodu. Predávajú tu okuliare, šiltovky. Jo, dobré to je. Ukázané. Jo. Vidím si ho. Maminka je pekná. Takže sme v obchode. Pekný výber šiltoviek. Fotíme sa jak prasce. Klimatizácia funguje. Aspoň sa trošku schladíme a pokračujeme v našej ceste. Takže potom sa zase prihlásim. No, prší, len sa leje. Vidíte to na mne. Takže sme hore pri Güell Parku. Veľmi podstatná vec, čo sme tu zanechali. Dole hlavou, ale baby šeftami. Keď ju nemáte lajknutú, tak si určite pozrite na Instagrame. Je to naša šikovná dcerka, ktorá varí, pripravuje výborné talianske jedlá, jednoduché recepty. Počkáme, kým odíde autobus, lebo nič nepočujeme. Takže sme tu a ideme skúsiť, či nás pustia skôr. Keď nie, tak je tu 50 metrov nazad jeden. Čo to je, aký bar? Netuším, aký bar. Tapas. Tapas bar alebo nejaká mexická reštaurácia, takže možno tu budú mať jarritos alebo nejakú podobnú kolu, to pitie. Ochutnáme tacos a ideme sa potom hore pozrieť. Keď nás pustia, tak sa pozrieme a cestou naspäť možno tiež si dáme jarritos, keď sa bude dať. Dobrá správa je, že nás pustili skôr. Nemuseli sme čakať do 6. Takže teraz pešikujeme hore. Teplúčko je. A neviem koľko je stupňov, 34 určite. A ideme hore. Pozrite sa, ukážem vám. Tu je maminka. Obrovské aloe. Nádherné to tu je. Vydýchneme si trošku. Jo. Tam napravo za stromami, to je Gaudiho dom. Tam sme si zatiaľ nekúpili lístky, ale cestou dole si ich zakúpime a pozrieme sa aj tam. Teraz ideme cez tieto uličky a pozrieme sa, čo všetko tu je.
No, vyliezli sme na vrch. Čo je na samý vrch? Ešte možno máme niečo hore, pozrieme sa aj tam. Je takýto domček. Ale sledujte toto, čo vám chcem ukázať. Nádherná panoráma na Barcelonu. Sagrada Familia, tu sme boli do obeda. Niekde, tu môže byť La Rambla, na tomto okolí, tu sme budovaní. Tam v pozadí, čo vidíte, ten hotel na pláži, podobný Dubaju. Tak zajtra si pravdepodobne požičiame také červené elektrobajky a pôjdeme sa trošku okúpať. No, ideme si pozrieť ešte tú krásnu mozaiku s výhľadom na Barcelonu. Tu sme si skrížili cestu, lebo okolo sú všelijaké chodničky. A samozrejme 50 stupňov. Ale za chvíľku sme tam. Zaujímavé sú tieto krásne gotické kachličky. Celý park je tým vyložený okolo. Ideme ešte o poschodie nižšie. Tu sa tiež pozrieme, čo nás tu čaká. Wow. Bude aj ozvena. Neozýva sa. Maminka. Steny, plafóny, nádherná. Aj tu vidíme mozaiku pekne vyloženú všade. Dáme na zem telefón. Poďme, spravíme si fotku aj my. Jak to robili títo pred nami. Dobre, srandujem, nakrúcam, nefotím. Güell Park je jeden z najslávnejších parkov na svete. Je dokonca zapísaný aj do zoznamu UNESCO. S krásnymi mozaikami je to všetko vyložené. Extrémne veľa turistov to navštívuje každým daným rokom. Vstupné je okolo 10 € na osobu, čiže nie je to nič slávne, vážne. Ale určite sa sem oplatí prísť a pozrieť sa, lebo je to naozaj krásne, nádherné miesto. Dokonca tipli by ste si, že kto navrhol Güell Park? Maminka. Ja viem, ja nemusím tipovať. Takže Güell Park takisto navrhol samozrejme do iných ako Gaudí. Všetko zaujímavé a krásne v Barcelone, čo sa postavilo. Ja si myslím, že má v tom ruky Gaudí nejakým spôsobom. Nádherná príroda, krásne budovy, oplatilo sa prísť. Takže pokračujeme v našej ceste, vrátime sa asi do mesta. Čas máme dobrý, takže ešte sa môže stať, že sa vrátime aj na hotel, aby sme sa trošku okúpali v rooftop bazéne. Dáme si možno jeden gin tonic, alebo jeden Long Island Iced Tea, neviem ešte. A potom vybehneme do mesta a ochutnáme Eddie Fast Burger alebo Fast Eddie Burger. Takže tešíme sa už na to. Ešte jeden posledný záber spredu. A pomaly odchádzame. No, vrátili sme sa na ubytko. Takže na zdravie.
Sme tu pomaly 2 dni, ale ešte som vám nepredstavil hotel, kde sme. Takže hotel Leonardo La Ramblas. Odporúčame. Výborné ubytovanie, super rooftop, výborný bar hore. Bazén. Aj bazén, ale aj bar. Takže keď budete v Barcelone, budete si hľadať miesto, kde sa viete aj osviežiť trošku po celom dni, tak Leonardo Hotel určite odporúčame. Je výborný. No a teraz sme sa vybrali na večeru. Takže pokračujeme v ceste a keď dorazíme do cieľa, tak sa znovu pripojíme. Takže keď ste v Barcelone, zastavte sa u Ufona a bude sranda. Prišli sme pred Edis Burger. Poriadna rada tu stojí, takže čakáme aj my. Retro miestečko. Pripravujú burgery. Parádička to bude. Práve sme si dokázali objednať stôl. Musíme však čakať 20 minút. 20 minút, no. Ale Dúfame, že sa oplatí. ja si myslím, že hej, takže cenovo to není moc. 10-12 eur stojí jeden burger a ide to jak na páse, takže tešíme sa už na to. Za 3 eurička pivečko, to nikdy nedostaneš už ani na Slovensku pomaličky, takže zadarmo. A samozrejme zabudol som dodať, že Dua Lipa, toto je jej obľúbené miesto v celej Barcelone, takže otestujeme, skritizujeme. Aj tak dajte aj peniaze, tuto žobre dievčina. Poď, zoberiem ťa, budeš dobrá na niečo. Vyprať, vysávať, ubývať dlášku. To bude fajn. Dožili sme sa, takže sedíme. Samozrejme musíme obrandovať aj Tamarku na tomto svetoznámom mieste. Thank you. De nada. No, pozrieme sa na to. A je to tam. Takže Tamarka sa dostala na svetoznáme miesto v Španielsku. A keď budete u Festedis, tak hľadajte úplne rožný stôl na konci reštaurácie. Tak dajte jej like, dajte jej follow, bude veľmi rada. Za chvíľku nám prinesú jedlo, pivko už máme. Na zdravíčko. Dobre, súdeme. To pripravuje. Už to jede. To je ono. Takže večer nám prišla. V poháriku. Koštujeme hranolečky. No. Skúšame ten smash burger. Respektíve double cheeseburger. Sused Hodek, čo ty na to povieš? Porazíme jeden na oči, nie? Ideme na to? Pečka. Chcem asi tvoje. Maminka má kuracie. Ješ? Hovoria, že môže byť? Ukáž mi to mesko. Hovoria, že je to ako z KFC. Majú pravdu? Nechodím do KFC. Takže hranolečky k tomu samozrejme musia byť. Áno. Čo práve? Takže skončím, idem sa nájsť. No. Kuracie mäsko. Perfektné, naozaj. Štiplavé to je. Musím povedať, že naozaj ma to štípe. Ale také, jak má byť, chrumkavé. To je áno. Takže už som pochopil Dua Lipu, čo to hľadá. Určite sa sem ešte niekedy vrátime, keď dá Pán Boh. Pokračujeme vo večeri.
Hej. Poďme na druhej ulici. Takže sme po večeri na Papkany. Ešte sme niečo nakúpili. Neviem to ukázať. Taký tanier. Na čo mám vieš rozškrapkať. Čo sa na tom dá rozškrapkať, neviem. Všetko. Všetko, čo sa dá na tom rozškrapkať. A momentálne Afričan nás to oslovil. Momentálne ideme už smerom na hotel. Nájdeme si ešte nejakú butiku, niekde si sadneme. Dáme si niečo pred spaním. Nech máme krásne sny. A zajtra pokračujeme po Barcelone. Dobré ránko, ahojte. Takže tretí deň máme pred sebou. Dneska máme naplánované Casa Batlló. Pozrieme si viacero architektických výtvorov. Ideme teraz momentálne na raňajky. Dáme si niečo pod zub. A potom ideme na metro. Takže včera sme sa trošičku zamotali na autobuse. Nejak sme to nepochopili. Ale ženuška si teraz vygooglila, že metrom bude tá správna cesta. Takže ideme na to a po obede si chcem pozrieť aj miestnu predajňu Harley Davidson, kúpiť si nejaké tričko. Takže máme pred sebou deň nabitý programov zase. No, maminka si na raňajky vybrala takýto fresh juiceik. Čerstvo sa pripravujú šunky na raňajky. Dalo by sa vybrať, aj by som si všetko zobral domov, len neviem, či nám to vydrží v kufri, takže radšej si to natlačíme tu do hlavy a domov už pôjdeme na Papkany. No, sme na metrostanici, trafíme? Uvidíme, či trafíme, takže už by to malo byť OK. Práve nám prichádza limuzína. Takže úspešne v metre. Máme 2 zastávky a verím, že zase sme na dobrom mieste a nemusíme prešikovať 15 km včera. No, vyzerá to tak, že sme na správnom mieste. Tak sme to našli na prvýkrát. Teraz tu čakáme. Kávička. Krása. Kapučínko, kávička. Majú tu takéto sendvičíky. Roztlačená paradajka, kurecie mäso, sír. Takže naraňajkujeme sa. Ideme si pozrieť múzeum. No, ideme niečo pozrieť našim detičkám. Majú radi labubákov. Je tu všetko možné, čo sa týka labubu. Je tu všetko na výber. Ideme im asi zavolať na videohovor, lebo nevieme, že čo im máme vybrať. Takže ten, kto má ráda labubu, alebo rád, tak tu si určite príde na svoje. Ideme sa postaviť do radu. Máme ešte 10 minút do 11. Rad už je teraz celkom slušný. Casa Batlló. Nádherné niečo. Krásna architektúra. Tipli by ste si, že kto navrhol Casa Batlló? Maminka vie určite. Že kto Casa Batlló navrhol? Takisto Gaudí. Takže nič nové. Znova všetko navrhoval Gaudí, čo je tu pekné v Barcelone.
Maminka poslúcha audioguide, ale nepočujeme. Tak potichu to ide, že musí si ten telefón priložiť k uchu. Čítam. Ináč nepočuješ, takže maminka číta. Tak toto vyzeralo, keď to žili. To sú originálne fotky z tých čas. Veľmi zaujímavé. Sme v miestnosti, čo bola predtým jedáleň, vizualizácia slúžka, ako ich obsluhovali za stolom. Momentálne tie miestnosti sú bez nábytku už, takže sú naplnené turistami. Ideme vám sa pozrieť na dvor. Zaujímavé sú aj tie balkóny, jak boli vytvorené. Aj takýto bufetík tu je vytvorený, môžete si tu dať kávičku, zmrzlinku, croissant. Pozrite sa na tú mozaiku. Kompletne celá stena obložená kachličkami, mozaikou. Takže pán murár, ktorý to vykladal, drevený výťah. Pán murár, ktorý to mal na starosti, ja si poriadne zamakal. Samozrejme, suvenír shop nemôže chýbať ani v jednom múzeu. Majú tu na každú tematiku naozaj obrovský výber všetkého možného. Aj celkom pekné veci. 75 €. Takže viete, to je pomíňať peniaze statočne, keď chcete. Nenakupujem. Všade reťaze. Takže moje. Wow. Putnať do Vinitasu, ktorý je označený za, čo sú to TripAdvisor, najlepší tapas bar, tak uvidíme, či nás usadia vôbec. Písali, že by sme si mali minimálne spraviť rezerváciu, ale keď máme šťastie, tak nás posadia, takže nerozumiem, čo rozpráva, ale verím tomu, že za pár minút sa posadíme a dáme si poriadne tapas. Majú tu všetko možné, čo sme tam pozreli, paelu tam majú, nemajú paelu? Nie. Čo tam všetko je? Budeme jesť také chuťovky, špeciality španielské. Názvy nechcete po mne. Tak potom, keď si to objednáme, tak potom vám to ukážeme. A už máme stôl. Tak sme dostali pri bare miesto. A tu si sadneme. Budeme si vyberať nejaké vecičky. Čo budeme jesť? Najprv piť, čo budeme? Čo budeme piť? Vodu. Môže byť voda.
Máme tu toľko toho, že sami nevieme, čím začať. Ten ruský šalát vyskúšame určite. Potom tam je tenderloin steak, ten si dáme isto. Máme na to ChatGPT hľadá, že čo bude to správne jedlo. Ale sedíme takto pri pulte. No, celé mesto vyzerá naozaj super. Tak som zvedavý, že ako bude chutiť jedlo. No, ako prvé kolo si dáme ruský šalát s tuniakom. Zase paradajočky. Máme. Bomba. Perfektne. Musím vám povedať jednu vec. Tento ruský šalát. Maminka. Ten paradajkový chlieb je tiež výborný. Toto. Zemiaky tvrdia, že sú ich typickým tapasom. Neviem čo, niečo paradajkové. A tu máme oktopus. Oktopusa. Vyzerá to fajn. Dobre. Je teplé? Dali sme si oktopusa. Perfektne, ale tieto zemiaky sledujte. Tieto zemiaky nemajú chybu. Ani to neviem čomu porovnať. No sú opekané zemiaky s paradajkovou a majonézou. Také podobné niečo, ale úžasné. Tu sú nejaké sladké zemiaky pod tým. Batáty, zemiačiky, majonéza. Naozaj, nemáte chybu. Počujete stále, ale ja si myslím, že Barcelona ako taká o sebe, treba to vyskúšať. Drobnosti. Niekto niečo v živote robí aspoň krásne si. To je výborné jedlo. Máme taký výdatný obed, že Coca-Cola musí byť bez toho. Ja si myslím, že by som mal žočníkový záchvat. Mami klopatala stôl. Ja som OK. Takže zatiaľ máme za sebou tento lobster, toto bolo perfektné. Oktopus, pardon. S týmto ruským šalátom, to bolo naozaj famózne. Teraz sme si objednali ešte toho väzie mäsko. A tu vedľa nás, nechcem ukázať, lebo sa budú hnevať, ale majú lobster rice. Čaká takisto na nás, takže ideme na to. Náš lobster rice sa pripravuje. Už nám to dávajú na tanier. Sa nevieme dočkať. Vyzerá to famózne. Takže tu máme lobster rice. Maminka, koštuješ a kritizuješ. Vyzerá to veľmi dobre. Chuťovo? Môže byť? Úplne iné ako Amerika. Američania majú toho lobstera. Američania majú lobster iného. Do biela. Do biela. Tam sme jedli cestoviny, nie s lobsterom, a to bolo celé také biele, rúžové. Toto je také hrybové trošku.
Tu je hlavné mäsko. V tých klepetkách. Áno. Ešte čakáme tenderlony. Tenderlony. Hovädzie mäsko čakáme ešte. Čo je zaujímavé, že po každom jedle tam stále dajú nový tanier, takže nikdy nedostávaš do toho istého taniera. By sa ti tie chute nemiešali, aby si to vedel úplne naplniť. Dostali sme katalánsky krém. Môže byť, idem to poznať aj ja. Ale neviem, či si chcem pred tým mesom ešte pokaziť chute so sladkým. Čo ty na to povieš? Nechaj. Nechám? Dobre, tak ti to nechám. Ja si počkám na mäsko ešte. Prišiel nám posledný chod. To je tenderlóny, hovädzie. Takže tu na vrchu, to je čo mám sa? Špiková kost. To je špiková kost, takže ten špik si možno dá mamina, lebo ten špik ja nemusím, ale stejčík ochutnáme. Stejky nie je moc pre teba. To není špiková kost, to je pečienka. Pečienka? Tak to je moje, to mi tam nechajú. To je prosím pekne hovädzí steak. Kačasov paštet. Kusacia pečeň. Kusacia? Kusacia pečeň. Ale dokopy je to, že bomba. Takže celé, keď to zhodnotíme, najedli sme sa, že brutálne. Zo všetkého niečo. Zo všetkého sme si dali niečo. Ale je to super zážitkové, lebo všetko vidíte, pred vami to robia. Poradia veľmi milý personál a za tú cenu si myslím, že super. Zaplatili sme 49 € a mali sme lobstra, mali sme tenderloin steak, mali sme ruský šalát, dezerty, mali sme oktopusa. Naozaj, že sme sa najedli statočne. Ešte dáme niekde jednu kávu, trošku sa musíme prejeť asi. Ale určite sa oplatí. Výborné miesto. Takže napapkaní ideme si pozrieť ďalšie Gaudiho dielo pod názvom Casa Mia. Takže máme toto kúsok nejakých 300 metrov, 400. Aspoň trošičku vytrávime, kým tam prídeme. A keď skončíme, tak znova nájdeme metrostanicu a presunieme sa do barcelonského Harleja a popozeráme sa, čo všetko krásne tam majú pre mňa. Takže Prišli sme u Casa Mia, v preklade kameňovom, ktorá sa vyznačuje hlavne vlnitými prvkami. Nenájdete tu žiadnu rovnú líniu na fasáde. Je zapísaná rovnako v UNESCO a je to jedna z najznámejších Gaudiho stavieb. Takže ideme preskúmať bližšie. zaujímavé je, že Gaudiho každá jedna stavba je nerovná, vlnitá, je to stále niečo neštandardné a vidno na tom ruku naozaj umelca, človeka, ktorý má predstavu a chce realizovať nejaké veci, ktoré sú absolútne nerealizovateľné alebo nejakým spôsobom odlišné od ostatných stavieb vo svete. Ďalšia prestávočka. Už sme smadní. Máme tu ešte 5 minút do toho Harleja, ale rozhodli sme sa, že majú siestu, nerozhodli. majú siestu, takže
Harley otvára až o 4:00. Každopádne dovtedy my si dáme jedno pivko. Pôjdeme sa tam pozrieť. Na zdravie. Jo, dobre, súdeme. A sme tu. Dorazili sme do Harley Davidson v Barcelone. A ideme sa pozrieť, čo všetko tu predávajú. Takýto maličký shop, motorky sú vyložené. Maminka, čo mi kúpiš? Decka? To by som ti musel spraviť ďalšieho motorkára, mamina. Už nechceš, čo? Tak nechaj tak. Nechaj to komentálne. Jaké super vecečky to majú, aha. Paráda. Sajtka. Outlet, 20% tam zľava. Akože tamto prilbo. Toto vyzerá svetovo. Skorpion dokonca. XL. Cena? 489 €. Nie je to špatné. Ja mám radšej skôr také jednofarebné veci. Rukavičky. Po čom majú rukavice? 90 €. No, drahší sú, jak u nás rozhodne. Aj trička okolo 50 €. No, prišli na Harley Café. Tu sme si dali jednu epičku, jednu S-Trayu. Pekne to tu vyzerá. Ale je super. Veľmi právne. Takže. No, musím povedať, že Harley je oveľa drahší ako na Slovensku. V Amerike už ani nehovorím, takže prilby za 350, klasické trička za 50 €. Čo sme tam ešte také mali? Riflovinky, mamina si vyhliadla jednu bundu za 350, ale nakoniec kúpili sme si jedno tričko, aby sme niečo mali na pamiatku. Dopijeme pivo, ideme potom na metro naspäť a pokračujeme na hoteli. Okúpame sa, dáme si koktejlik a ideme potom večer do mesta, dáme si nejakú dobrú večeru niekde. Ahojte. Iba perfektná. Harley Davidson Café vyzerá perfektne. Nemá chybu. Čistá Amerika. Malé pódium, koncertíky cez víkend. My sme si vybrali tento Jack Daniels Corner. Pecka. Takéto by sa zišlo aj na skománe. Toto by dokázalo podľa mňa fungovať. Čo vy na to? No, na večeru sme si našli ďalší tapas bar. Na obed nám veľmi chutilo. Už nám doniesli prvý chod. Nejaké mäsové šunkové guličky. A tie zemiačeky si zopakujeme znova. Chýbať naše obľúbené beef carpaccio s parmezánovou zmrzlinou. Parmezánová zmrzlina musí byť zaujímavá s carpacciom. Sledujte tú štruktúru toho. No. Máme chudené. Zmrzlina. Dobre to je. Slaná. Slaná zmrzlina. Carpaccio maminka už má za sebou pomaličky. Šunkové guľky sme spapali. Tie zemiaky sme si zopakovali, lebo boli úžasné. Medzi tým nám priniesli aj pitívko. Čo ste objednala? Sangriu? Sangriu, ale však to je škoda aj vypiť. Obrovská sangria. Krásna. Takže taká zaujímavosť. Pred chvíľou tu mali ohňovú show a prišiel si pán vypýtať v podstate prepitné.
tak sme povedali, že nemáme peniaze, lebo však nenosím so sebou peniaze. Všade platíme mobilom. A vytiahol bankový terminál, že nie je problém, že vieme platiť aj terminálom. Takže sme sa na tom aj tak pozasmiali, ale boli šikovní, takže 5 eur sme im dali. Prišlo nám posledné jedlo z našej dnešnej večeri. Rozhodli sme sa, že ochutnáme paeju, takže sme zvedaví, aká bude. Ale vyzerá veľmi slúne. Odhadujeme to na 7. mesiac tehotenstva. Maminka má lepšie šaty, takže dopijeme sangriu a ešte sa zastavíme v jednom podniku, volá sa Cake Me a ochutnáme miestny cheesecake, či je naozaj taký famózny. Dostali sme takýto domáci shot tomu ako poďakovanie. Účet v pohode, 81 eur, ale vidíte, že sme sa fakt najedli. Maminka sa najedla, sangria ostala. Takže vypijeme shot a ideme. Dobré ránko, takže posledný deň pred nami. Dneska sme sa rozhodli, že sa vyberieme na pláž. 3 dní sme pešikovali, nachodených máme podľa mňa cez 30 km. A dneska si trošku oddychneme, budeme sa opalovať. Na pláži nájdeme nejakú dobrú reštiku, dáme si fajn jedlo. Ešte toto dneska pochodíme. Zajtra ráno sa zbalíme a lietadlo nám letí okolo 11. asi, ak sa nemýlim, takže pomaličky ideme domov. Celé mestečko ešte viac menej spí, tu všetko otvára až ráno okolo 10. Takže viac menej len turisti sú vonku. La Rambla rozobratá, pracujú od skorého rána, takže vyzerá to tu momentálne takto. Nachádzame sa pri soche Kolumba Krištofa. Kolumb Krištof bol človek, ktorý objavil Ameriku. A toto dielo vybudovali v roku 1888 na svetovú výstavu v podstate. A zaujímavosť tejto sochy je, že Kolumbus neukazuje na tejto soche smerom na Ameriku. Sme cestou na pláž. Sme kúsok od prístavu. Tu sa nachádza aj už spomínaná socha Krištofa Kolumba. Chceli sme si prenajať tento bicykel, ale aj už s tým problém, lebo potrebujeme mať španielské ID na to, aby sme sa vedeli registrovať do tej aplikácie. Takže môžeme využívať len metro, autobusy, samozrejme pešibus, ktorý preferujeme asi najviac. Vyzerá to tu jak na Floride, prísahám Bohu. Smerom na Beverly Hills, Los Angeles alebo niečo podobné. Ešte tu máme asi nejaký kilometr na pláž. Teplúčko je, svieti slniečko. Tak ako každý deň. Tu vidíte zaparkované loďky. Neviem, či nie je cez ten most, by sme mali ísť vonku na pláž, ale pozrieme sa. Toto vyzerá, že by toto nemalo byť ono. Zastavili sme sa na raňajočky. Boli sme už hladní. Kávičku nám už priniesli. Každý ráno športuje, behá. Raňajočky dorazili, avokádový chlebík s vajíčkom, so slaninkou. Maminka, stará klasika. Croissant. Sladké, ona nemôže slané. Akurát o tom sme sa teraz pri raňajkách rozprávali, že každý rozpráva, že Španieli neskoro chodia večerať. A včera večeri, ak sme boli na večeri, tak
sme celkom aj blúdili, lebo strašne veľa reštaurácií už bolo zatvorených a nevedeli sme, že kde sa máme nájsť, takže nakoniec sme si sadli do tej rešteky, ktorú ste videli do včerajšieho dňa a dneska vybereme znova niečo iné, takže ale možno si zopakujeme Eddieho burger, že? Ten Eddieho burger bol fajn, ten sa dal, takže ideme na to, dobrú chuť. Dorazili sme na pláž. Tam je ten známy hotel. Tu na verejnej pláži si nájdeme miestečko, prenajmeme si nejaký slnečník a ideme sa trošičku okúpať. Takže. A dneska oddychujeme. Dneska si budeme šetriť nohy a užívať si more. Dorazili sme na pláž. Takže od nejakého pána sme si prenajali slnečník na jeden deň. Sme v blízkosti tohto hotelíka. Máme tu pri sebe taký malý bar na pláži. Vyskúšame ho neskôr. Ideme sa okúpať, takže horúco je a hlavne ja som asi aj smedný, takže dáme jedno pivečko. Mamina číta Zalúbený román ešte. Voda je veľmi príjemná, naozaj čistá, musím povedať. Ochutnali sme toto pivo San Miguel, všade je Estrella, celkom dobre. Takže ideme si užívať celý deň na pláži. Ideme sa okúpať. Letecká doprava extrémna. Každých 5 minút pristane jedno lietadlo. Už to nejakú dobu sledujeme. Za chvíľku sa zjaví na oblohe ďalšie lietadlo a voda kryštálovo čistá, pozrite sa na to. Úplne čistá voda. Krásna, toto je. Voda nie je studená. Čo to je za lietadlo? Musíme si to priblížiť. Neviem, čo to je za lietadlo, nevidím, svieti mi slnko do očí. Je tu aj dosť domácich turistov. Vodička je tak akurát. Nie je ani teplá, ani studená. Tam oproti námi, hore, jedna lanovka. Na tej lanovke sa viete spustiť až dole do mesta. No, vybehli sme si dať nejaký ľahký tapas na obed. Dali sme si túto zemiakovú omeletu s tým paradajkovým chlebíkom a maminka si dala nejaký sendvič so šunkou s roztopeným syrom, takže dobrú chuť vám prajeme, napapáme sa a pokračujeme v nič nerobení na dnešný deň. Nakoniec sme si bicykel prenajali, podarilo sa, bolťácky bicykel funguje. Takže šetríme si nohy a ideme smerom naspäť na ubytovanie. Po ceste si chceme pozrieť nejakú poschodovú zaru, ktorú manželka si chce kúpnúť a ideme na hotel, celý sme od piesku, od prachu, spotení sme, osprchujeme sa a ideme večer blúdiť do mesta. Poď maminka, ponáhľaj sa. Maminka si musí zvyknúť ešte na tento bicykel. Celkom by sa mi to zišlo aj domov, je to celkom sranda. Minimálna námaha, ide to veľmi dobre. Určite keď budete v Barcelone alebo niekde vo svete, kde majú tie bicykly, vyskúšajte. Je to perfektné. Tak sme prišli do veľmi, veľmi známej pobočky Zary. Pozrite sa na ten strom. Čo sa tu dá robiť? Nakupovať. No, takže program pre tatina. Nákupy. Nemajú tu niekde stoličku. Lavičku na skúšanie. Ja sa tam posadím, aspoň klimatizácia tu je. A pretrpím tu pol hodinku až 50 minút, kým ženuška sa tu pozerá, čo všetko tu majú. Ukážem sa vám aj ja.
Trošku som sa spálil na okuliare. Vyzerám celkom dobre. Ale mamina nám ušla medzi časom. Maminko, si niečo našla? Stále nič. No, posledný večer. Maminka už nevládze chodiť, ja takisto. Posledný tapas na dnes. Dopapáme večeru, vrátime sa na hotel. Ideme spať, vyčerpaní sme, vyťaholo to nás, slniečko nás úplne zabilo. Ja som ako opálený, podľa rodinky úžasných som opálený, hovorí manželka, thank you. Takže ušlo nám to 4 dní v Barcelone, každopádne sa to určite oplatilo. Veľa zážitkov, veľa krásnych miest. Barcelona je krásna, sama o sebe odporúčam, by ste sem prišli. Ráno sa ešte prihlásime z letiska a letíme domov. A samozrejme, ešte nejdeme domov, lebo zajtra v Bratislave nás čaká jedna oslava mojho kamaráta. Nech žijú veveričky, bude mať 40 rokov, takže oslávime. V nedeľu nad ránom dorazíme domov. Ešte ukážem jedielko. Iberiánske krokety, ruský šalát, objednali sme si ešte, čo sme si objednali? Kuracie tako sme si objednali a objednali sme si ešte aj krevety cesnakové, takže to stravovanie, tapasovanie sa mi celkom páči a dokázal by som sa na to zvyknúť. Krevetky. No, ťaháme si kufre. Ja neznesiem na seba žiadny kufor. Maminka takisto už ho má v ruke. Ideme sa vysomáriť z La Rambly. Nájdeme niekde na hlavnej ceste pri soche Kolomba nejakú autobusovú zastávku. Tam si privoláme Uber a ideme na letisko. Takže za chvíľku poletíme domov, vidíme sa. No už teda sedíme v Uberi, pokračujeme na letisko. Píše nám to nejakých 17 minút asi. Maminka, čo by si odkazovala tomu, kto príde do Barcelony? Neviem momentálne. Veľa trpezlivosti, dobré topánky, veľa peňazí. Veľa peňazí. Nezabudnite si doniesť aj opalovací krém samozrejme. A každopádne, určite keď máte príležitosť, tak si príďte pozrieť Bratislavu. Už som unavený. Barcelonu. Je to krásne mesto. Výborné gastronomické zážitky naozaj. Dá sa tu jesť od nevidím do nevidím. Na každom rohu je reštika, butika. Všade si viete sadnúť, dať si pohár vínečka, pivečko. Takže naozaj perfektné mesto. Odchádzame domov so zážitkami. Možno sa sem ešte niekedy raz vrátime, keď deti naše budú väčšie. Tak prichádzame akurát na letisko. Tento šofér bol veľmi, veľmi šikovný. Inokedy sme čakali až pol hodinu 40 minút. Dneska dodržal čas. Dokonca ani nezablúdil. A ešte nás aj zoberie na ten správny terminál, ktorý sme si objednali. Mamina, čakaj, lebo sa stratím. Nemá náladu, je hladná, musí sa najesť, musím mu nakrmiť. Musím ťa nakrmiť, lebo si nesvoja. Potrebuješ mať kávu, musíš si dať croissant, cappuccino. Potom sa s tebou už bude dať. No, pozrieme si. Odkiaľ letíme. Vidíš Bratislavu. A tu je. 12:25. Úspešne sme prešli check-inom. Samozrejme, Victoria's Secret nemôže chýbať. Maminka, čo si kúpiš? A to za tieto peniaze? Nejaké budiky pre mňa, pre seba, či?
majú to všetko možné. Čo si len viete predstaviť. Škoda, že nebol futbalový zápas, kým sme tu boli, lebo by sme si to boli pozrieť na Nou Campe. To musí byť obrovský zážitok, keď je futbalový zápas. Ale možno inokedy v živote sa nám to podarí. Každopádne jednu futbalovú loptičku sme kúpili deckám. Nech sa majú s čím hrať na ulici. Takúto maličku, takže. A už teraz spokojne nasadáme do lietadla. Sedíme v lietadle. Ale čo je dobrá správa je toto. Čiže nožičky sa zmestia, takže cestujeme domov. Passengers, welcome to Bratislava Airport, where the local time is 50 minutes past 2 p.m. in the afternoon. For your safety, we kindly ask you to please remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sound is switched off and the aircraft will come to its final parking position. Please be careful in opening the overhead compartments, as this may follow to cause injuries. And please don't forget to cross-check the seat pockets and the seat area lounges, so don't forget any personal belongings you may have brought with you. Also, we are kindly ask you to please keep all of your electronic devices in flight mode. No, prichádzame z 34 stupňov do 40, takže ideme si užiť ozajstné leto. Takže docestovali sme, presadli sme si do autíčka a teraz už pokračujeme. Veríme, že táto cesta, toto krátke video sa vám páčilo a takéto zájazdy, keď sa nám podarí realizovať, tak ich budeme takýmto spôsobom nakrúcať, odovzdávať vám zážitky, takže keď sa vám to páčilo, určite nám dajte odber na YouTube a tešíme sa na ďalšiu dovolenku. Ahojte!